Ahojte, rada by som vám predstavila našu novú darčekovú krabicu, ktorá bude dostupná na e-shope www.ninascrunchies.com. Bude v cene 3,50 a k darčekovej krabici môžete pripojiť aj venovanie, ktoré môžete vpísať do poznámky pri pokladni v košíku. Toto venovanie bude napísané na zvlášť ďakovacej alebo venovacej kartičke. Tá momentálne sa ešte teraz tlačí v tlačiarni, takže nebude vidno na tomto videu, že ju tam vkladám. Použili sme saténový papier v medenej farbe. Priznám sa, že kým som našla takúto farbu, tak som prelúskala celý internet a našla som až v Dánsku, takže tento saténový papier je až z Dánska. Ako vidíte, zmestí sa do tej krabice aj od 2 do 6 až 8 gumičiek. Tento papier prelepíme lepkou s našim logom a priložíme ďakovanie za nákup, tiež pokyny, ako sa starať o gumičky. Krabicu zatvoríme, samozrejme nesmie chýbať ani voňavka, aby to pekne voňalo. Táto voňavka je virálom na TikToku, takže mne sa podarilo ju zohnať, ale až vo Varšave. Takto zatvoríme darčekovú krabicu. Taktiež ju môžeme prelepiť ďalšou lepkou, aby sa nedala otvoriť. A takúto krabicu vložíme do poštovej krabice, zavrieme. Takáto krabica nebude prelepená ani našou obrendovanou páskou z dôvodu, aby to zostalo prekvapením.